rodičia. Teším sa, že sa stretávame už na druhom koncerte v tomto školskom roku. Tento sme nazvali adventný, lebo už nám začal taký pekný, požehnaný adventný čas. Pripravili sme si pre vás niekoľko zaujímavých čísel, vystúpení detí menších, väčších, takže verím, že si každý nájde a každý sa vyteší z toho svojho dieťatka, že ako sa pekne pripravilo na tento koncert. Dneska by som ešte chcela medzi nami privítať pani učiteľku Máriu Horňákovú, manželku nášho pána učiteľa Jozefa Horňáka, ktorý u nás učí husle. A je také veľmi zaujímavé, že pani Mária Horňáková bola netierkou hudobného skladateľa Eugena Suchoňa. Jej otecko a Eugen Suchoň boli bratia a bola obľúbenou netierkou, pretože študovala klavír. Takže veľmi sa teším, že tu máme takéhoto vzácneho človeka medzi nami. A prišla nás podporiť s klavírnou korepetíciou, keďže všetko naši pedagógovia nepostíhajú tým, že musíme cestovať medzi obcami tu na Záhore, aby sme stihli odučiť všetky detičky. Takže sa tešíme, že takto spoločne sme si to pripravili dneska pre vás. Takže prajem vám krásny koncert a pekný umelecký zážitok.